Predstavte si svadobné šaty, ktoré vás úplne očaria svojou jednoduchosťou a eleganciou. Získajte prehľad o trendoch svadobných šiat pre rok 2025. Šaty bez čipky sú ideálnou voľbou pre tých, ktorí milujú hladké materiály ako satén, mikádo či organzu. Zamerajte sa na strih, nie na zdobenie. Ak máte rovnomernú štíhlu vysokú postavu, môžete si dovoliť extravagantnejšie kúsky. Pre tých, ktorí chcú skryť nedostatky, sú tu šaty, ktoré opticky oklamú. 3D kvietky sú stále v móde. Návrhári sa predbiehajú, kto vytvorí väčšie a originálnejšie kvety. Ak milujete extravaganciu a eleganciu, siahnite po veľkých kvetoch. Ak ste nežná romantička, vyberajte šaty posiaté alebo zdobené jemnými kvetmi. Predĺžené korzety môžu byť skvelou voľbou pre vysoké dámy, ktoré potrebujú zoštíhliť. Nízke postavy by mali voliť šitie na mieru. Zvýraznené kostice sú tu už niekoľko rokov, ale teraz ich nájdete aj na hladkých nepriesvitných materiáloch. Opticky krásne vyštihlia postavu. Rozparky sú stále v móde a milujete ich. Dodávajú šatám šmrnc a eleganciu. Pre nevesty, ktoré chcú na obrade vyraziť dých svojou pompeznosťou a na svadobnej zábave nechcú byť obmedzované, sú tu transformačné svadobné šaty. Z jedného modelu viete vytvoriť viac podôb a vyskladať si svadobnú veľkolepú robu, svadobné šaty na hostinu a jednoduché štýlové party šaty na polnoc. Korzetové svadobné šaty s dlhými úzkymi rukávmi sú elegantné a môžu byť odnímateľné. Prispôsobte si ich podľa svojich predstav. Krátke svadobné šaty sú ideálne pre malé svadby vonku alebo na úrade. Môžete ich použiť aj ako popolnočné šaty. Viac informácií o trendoch svadobných šiat pre rok 2025 nájdete na blogu salonevamaria.eu.